Ešte raz sier po hlave. Alebo Ejdamovú hlavu. Ty sa zlakol, Miňo? Áno. Oni ma hucka, aby som oproti vám. A vy ma hucka, aby som oproti ním. Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je nijousTV a máme tu ďalšie video z Farmy 14, epizóda 28. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. Dnes majú farmári na pláne pracovať na zadaných úlohách a taktiež sa bude voliť prvý duelant. Od rána je táto téma medzi farmármi číslo 1. Niko, ja mám asi rád, ja proti ní nic nemám. Tak akože nie. Ale nemôžeme tu hrať na city. Šimon je oblíbený a... Zas podívej se k tomu accountu, dělal to jejich práce, že bez Šimonu my jsme se tu posrali. Cíl je rozbit tady v alianci. No pojď, pojď. Řekni mu, co jemu je to úplně jedno, se obětuje. Všechno se obětuje, ne? Je pacient. Myšlenko a raní pomačkaníčko je kde? Raní, to nikdy nehovoril asi nič. Minovi nezadali úlohu, čo má robiť. Jemu to vyhovuje a robiť dnes nechce. Michal ho volal, aby mu pomohol s úlohou, no Min rezignuje. Dopočul sa, že ho chcejú poslať do duelu so Šimonom. Zachytila som to, čo také, že dostali pokyn. Asi podľa mňa takmer. Neviem. Domýšľam, že ženci. Patricia si u Dagmar podpísala ortiel. Tá si vraj nenechá diktovať, koho má voliť za prvého duelanta. Paťa je už vraj v skupinke s Mafy a ostatnými a vraj bude určite voliť do duelu Šimona. Šimon sa chce obetovať za mňa. Do? Šimon. To je milé. Strašne mi to je milé, ale ja nemôžem to prijať. Že on mi to najviac tu praje, mi povedal. Ale bez urážky, po troch dňoch tu rozbehnú takúto špinavú hru. Po troch dňoch. To je, vieš, aký ježiš. Babi, akože na mňa hrali podľa mňa takúto hru, máme podľa mňa veľké šťastie, že som si to prekúkol. A fakt, že to vďaka iným farmárom, hej, a že ja by som, mňa by to nenapadlo proste. Ja som taký naivný proste. Jazierko pre husy je hotové. Pneumatika je osadená, folia natiahnutá a voda napustená. Husy sa môžu kúpať. Juliana má v hlasovaní jasno. Chce voliť dámsky duel už len z toho dôvodu, že posledné dva duely boli pánske. V kútiku duše cíti, že Mafy by si ju do duelu ako súperku nezvolila. A aj keby áno, nemá strach. Sme vykopali už v podstate ten základ tej jamy, do ktorej uložíme vlastne tú bedňu a dorábame akorát už len schody. Potom sa ešte spraví otvor do toho a už v podstate to je hotové. Dámy v kuchyni pracujú na jablkovom víne. Celý deň strúhajú jablka a šťavu z nich zlievajú do demižónov. Tam bude kvasiť a následne z toho bude lahodné čučo. Podvečer si Alica zvolala farmárov k stolu. Najprv sa ich Alica pýtala na úlohy, ako im idú, v akom sú stave a kto ako pracuje. Úlohy sú v dobrom rozpracovanom stave a mohli by ich stihnúť. Sú tu takí ľudia, že čo mi fakt podľa mňa akože nesadli, lebo reálne akože ja som úplne a takto dobrý ku všetkému a proste aby ma hodili takto do vody, že choď do duelu, tak to je proste podľa mňa moc. Viac farmárov hlasovalo za dámsky duel a tak sa prvou duelantkou stáva Mafy. Ja to vidím tak, že akože som oslabená do toho duelu, fakt som v zlej kondícii, čo sa týka ruk. Jedna ruka do džubana, druhá ruka do džubana. Ale hovorím, jak má byť, tak bude. A keď pôjdem do duelu, tak pôjdem, preboha, nič sa nedeje, svet sa nezrutí a idem len domov. Natáliu prekvapilo, že Juliana zvolila dámsky duel. Juliana sa následne šla ospravedlniť Mafii, že ju zvolila. No bála sa, že Šimon by si vybral do duelu Filipa, ktorý je pre ňu najlepším kamošom na farme. Mafy si chce vybrať Natáliu, aby si neprotirečila a tak si je istá, že ide domov. Farmári si konečne pochutnali aj na pečive. Alex napiekl chleba. Bol spálený iba na povrchu, no vo vnútri bol mäkučký a chutný. Mafy si nechce zobrať jednu z tých mladých dievčat a pošle ich doma od toho. Veď podľa mňa rozmýšľa nad pečkou. A som tak mi vravil. Však raz není šalený, že si zoberie na tých. Však, vieš, no, bude silný boj. No bude silný, ale vieš, že ona je silná a jelná. Naty za najväčšiu manipulátorku na farme považuje Viktóriu. Tá vraj taktizuje a s Mafy tvoria dvojku, ktorá sa chce pretaktizovať až do finále. No musíme si vymyslieť nejaké ťažitko. Kde to dáme, ty kokso, keď tu beha tá líška, dám to donútra, to nemáš len donútra, hneď tam. Co je, mare? Ešte raz. To zlákla. Ešte raz, sier po hlave. Ja som si myslel, že ja som múdry, ja som hlúpy. Nie si hlupý, Minko, len vieš, ak ono... Musíš nám otevřiť oči. Aj tak, ale vieš, ak sa hovorí, keď vtáčka chytajú, pekne mu spievajú.
Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.